Chalani, Kika mi už pol hodinu neodpisuje. Bez smajlika. Daj tam bodku. No ako? Ozvala sa. Some days I wanna quit and just be normal for a bit. I don't understand why you have to always... Napísala bodku. Fú. Pozri, čo som našla ja. Fú. Refresher s ním robil rozhovor v Banana bare. Ty si bol v Banana bare? Fú. Kozloj. Sa ma pýtali, že ako sa bavím, že ako sa cítim na party, tak som im to povedal. Dobre, ale neochytávam. Dobre, neriešme to teraz. Vytvorím fejkový účet. Stiahni fotky Ariana Grande a daj to na ten fejkový profil. Pozraj tú fotku, je tam s ňou. Fú. Ne, on ma fotil s Luciou. Chalani, aké riešenie? Čakaj, ja musím vymažať snapy. Fú. Dobre, počujete, obvoláme. Lukáš. Ty si v Ale však ja neviem, toto je ani. Skús nájsť niečo na jeho Instagrame, či niekde nebol včera. Idem na to. Skúsim aj ja. Počkaj, ty si jej napísal, že sme boli na pive? Tak čo som jej mal napísať, čo jej povieš, som bol so štetkami, či čo? Poslal mi fotku zo včera s krčmi. Fú. O 3. zdieľal toto video, o 4. snapoval pod Michalskou, tak si ho vyzdvihol o 6. ráno šedý Mercedes SMPčka. Podľa Google Maps tu mal byť o 6:15. Vtedy sme boli ešte hore. Kam išiel? Pozri fotky z Banana baru. Čekni toto. Približ to. Ešte. Zaostri. Fú. To je Matejová ruka. Vypýtaj všetky fotky z toho klubu. Skontrolujte chalanov, kde bol Matej včera. Spí u Jožka. Spí u Drobca. Práve odišiel do chyláka Miloša. Volaj máme. Poď, určite, jasné, volaj máme. Tieta Zrebná? Obsadené. Zdvihol, toto máš Tatár. Počkajte. Prišli fotky z klubu. Fotky z Osnaku. Ježiš, tá štietka. Hajzel. Teraz. Fú. Tak v tomto si sám, Matej. Sorry. Drž sa. Vieš, čo máš hovoriť. Každý piatý muž na Slovensku robí neporiadok. Upratujte dôkazy dôkladne. Fú.